Ďakujem vám veľmi za skvelú prezentáciu. A teraz by som poprosila bakalárku Zuzanu Bačíkovú, študentku vysokej školy, asistentku starostu Buči a knihovníčku obecnej knižnice, aby nám predstavila svoju prezentáciu, ako sa žije vo Fínsku. Alebo teda, how is it like to live in Finland? Dobrý deň, moje meno je teda Zuzana Bačíková a mne sa podarilo dostať sa nezvyčajne do Fínska. Podarilo sa mi to vďaka tomu, že Slovenská republika je súčasťou Európskej únie a Európska únia podporuje programy pre mladých, ako je napríklad program Youth in Action. A vďaka tomuto sa mi podarilo dostať do Fínska, že naša organizácia VSP je obec Buča je súčasťou verejno-súkromného partnerstva Horniansko-Dobrodružského, ktorý ma tam teda spolu s ďalšími Slovákmi vyslali. Ja to poviem rovno aj po anglicky. Youth in Action program was used by Finnish organization and it was opportunity for me and some other guys from Slovakia to get there. Ďakujem. Fínsko je krajinou tisícich jazier, hovorí sa to o nej a hovorí sa to preto, že vo Fínsku je 187 887 jazier. Cestou z Helsing, z letiska, sme hrali hru, ak to poznáte, ak vidíš jazero, tak povedz jazero. Prestali sme hrať asi po 20 km, lebo jazier je tam skutočne toľko veľa. So Finland is also called a land of 1,000 lakes. During our trip, we play game Say Lake. If you see lake, in the middle of trip, we had to stop it. Vo Fínsku sa pestuje vo veľkej obľúbe mnoho športov. Všetky športy sú veľmi príbuzné našim, chodení po horách, cez hranie hokeja a ja som si pre vás pripravila reklamu, ktorú si Fíni vymysleli, aby propagovali hokej medzi mladými ľuďmi, tak poprosím pustiť to video, ktoré je v tom priečinku. Finnish people are very keen on sport. Finnish people are very keen on sports. I prepared for you commercial for a hockey team.
Včera na večere sme si mohli zahrať tradičnú fínsku hru zvanú Mouki. Mouki sú hra, pri ktorej sa hádže drevenými kolíkmi. A v podstate podarilo sa mi ukoristiť jednu túto hru ku nám na Slovensku, takže kto by mal niekedy záujem, tak vás pozývam ku nám na Buču, do knižnice a kedykoľvek si to môžete prísť ku nám zahrať. So Mouki is a Finnish drawing game, which you have chance to play yesterday. Sauny sú skutočnou špecialitou a veľmi veľa času trávia Fíni práve v týchto saunách, ktoré sú všade. Fíni majú viac saun na osobu ako aut osobných, pretože oni ešte aj v panelákoch a v rodinných domoch majú sauny. Saunu nájdete v Helsinkách na letisku, dokonca aj v parlamente. The use of saunas is a national pastime in Finland and many homes have their own private sauna. Finland has about 2 million saunas. It's the only country in the world where there are more saunas as cars. Saunas in Finland are everywhere, even in airport or parliament. Poslednú vec, ktorú som vám chcela ukázať, že je trošku odlišná od našich tradičných vecí, je diskotéka Sarka. Je to typ diskotek, ktoré sa tam konajú. Na týchto diskotekách však majú živú kapelu, ktorá hrá dve pesničky rýchlo a jednu pesničku pomaly. A na jednej strane, to môžete vidieť na tomto obrázku, sú sedadlá pre mužov a na opačnej strane sú sedadlá pre ženy. A muži tam chodia po ženy a na tri pesničky a ženy potom po mužov na ďalšie tri pesničky. Je to skvelý spôsob, ako sa zoznámiť, ale o toto tam nejde. Tam ide skutočne o to, aby si zatancovali. Čiže oproti našim diskotekám, kde v podstate sa stojí pri bare, kde sa chýba hlavou a potrebujeme vypadať do skúl, tak vo Fínsku je to fakt forma zbližovania sa. You can see entrance to dance club called Sarka. There are two sides for sitting, each side for each gender, girls and boys. Real band plays two quick songs and one slow song. In the first row, boys pick up girls for three songs, and then girls pick up boys. They were not ashamed. It's only about dancing. Ďakujem vám za pozornosť. Ďakujem za prezentáciu.